Vedeli ste, že existuje pero, ktoré je drahšie ako Ferrari? A nemyslím tým len nejaké obyčajné pero. Hovorím o absolútnom klenote medzi písacími potrebami. Montblanc Bohème Royal. Jeho cena je neuveriteľných 1,5 milióna dolárov. Čo ho robí takým drahým? Je celé vyrobené z 18-karátového bieleho zlata a pokryté viac ako 1400 bezchybnými diamantmi. Každý jeden kus sa vyrába ručne a trvá to niekoľko mesiacov. Montblanc je značka, ktorá nepredáva len perá. Predáva symbol moci, úspechu a nadčasovej elegancie. Niektoré z ich limitovaných edícií sú dostupné len v niekoľkých kusoch na celom svete, čo z nich robí zberateľské skvosty. A aby sa predišlo falzifikátom, každé pero má svoje vlastné, jedinečné sériové číslo, ktoré garantuje jeho pravosť. Takže keď na budúce uvidíte niekoho písať s perom Montblanc, vedzte, že možno v ruke drží majetok v hodnote luxusného auta. Ak vás zaujímajú ďalšie fascinujúce príbehy zo sveta luxusu, nezabudnite dať odber. Ďakujeme za sledovanie.